Objavte 5-hviezdičkový Side Royal Palace Hotel & Spa na nádhernej tureckej riviére. Tento elegantný ultra all-inclusive hotel je ideálnou voľbou pre váš oddych, komfort a rodinnú dovolenku. Izby sú slnečné, moderné a pohodlné s balkónom a dobrým vybavením. Niektoré izby ponúkajú aj priamy vstup do bazéna. Na deti čaká miniklub, detské ihrisko, detský bazén, aj minidiskotéka a pestré animačné programy zabezpečia zábavné zážitky. V hoteli sa nachádzajú aj rôzne obchody, v ktorých si môžete zakúpiť suveníry a darčekové predmety. Spa centrum je miestom dokonalého oddychu. Turecké kúpele, sauna, párny kúpeľ, rôzne procedúry, masáže a fitness centrum pomáhajú k fyzickej a psychickej regenerácii. Areály nájdete aj športové aktivity, ako napríklad yoga či šípky. O gastronomické zážitky sa stará bohaté bufetové stravovanie, à la carte reštaurácie, cukráreň, kaviareň, zmrzlina a snackbary, vďaka čomu sa každé jedlo stáva príjemným zážitkom. Tradičné turecké gozleme sa pripravuje priamo pred hostiami, takže môžete naživo sledovať prípravu miestnych špecialít. Súčasťou hotela je aj útulný írsky pub s ponukou biliardu. Piesočnatá pláž je vzdialená len niekoľko minút bezplatnou kyvadlovou dopravou, pričom lehátka, slnečníky a osviežujúce nápoje spríjemnia váš oddych pri mori. Side Royal Palace Hotel & Spa spája komfort, zábavu, wellness, zážitky aj rodinný oddych. Ideálna voľba pre nezabudnuteľnú dovolenku.